Vítáme vás u dalšího dílu Filmana Talks, tentokrát speciální k našemu novému seriálu Pěšáci víry. Jedním z hostů je Juraj, náš kolega, a hlavně střihač tohoto seriálu, některých dílů. A Juraj, vítáme tě a řekni nám, jaký je rozdíl mezi střihem hraného filmu a dokumentárního filmu? Je v tom nějaký rozdíl? Žiaden, ale ne. A vďaka, Honza, že tu takto môžem byť a zároveň o tom rozprávať. Je určite rozdiel veľký, respektíve bol možno, alebo tak, že v minulom čase poviem, že bol veľký rozdiel, že sa naozaj dokumentárny film snímal, takže sa zachytávala tá realita a pri tom hranom je to vlastne v podstate všetko akoby vymyslené, na základe nejakých skutočných udalostí sa vytvorí scenár a tak sa vlastne tvorí, ale v dnešnej dobe sa to už ako docela vlastne prepája, že je to taký ako hybrid, že dokument je niekedy viac hraný je viac niekedy dokument, pretože sa v hranom viac improvizuje a naopak v tom dokumentárnom sa možno viac nahrávajú nejaké hrané pasáže. Takže bychom teda to vzali přímo na ty pěšáky, který byli natáčený spíš tím jako běžným dokumentárním způsobem? Bolo to presne tak, bolo to bežným dokumentárnym spôsobom a vlastne u piešákoch, tak tam sa vlastne snímali, väčšinou boli ako, ja neviem, približne 3-4 natáčacie dni a snímala sa tá realita, väčšinou 2 kameramanmi a riadená ako režisérom a vlastne bolo to zachytávanie tej reality toho, čo sa konkrétne dialo na tých miestach. Uh-huh. Dokážeš říct, který díl z těch nových tě baví vlastně nejvíc, nebo který tě nejvíc zaujal, zachytil? Uh-huh. Tak každý ten diel má niečo do seba, tak to asi by som to povedal, ale popravde, keď sa ako pozriem na práve diel o Kuchárovi, Petrovi Kuchárovi, misionárovi a Alene, ktorá tam na Šalamonových ostrovoch bola s ním, dobrovoľnička, tak to mi ako príde, možno tým, že to je ako slovenský diel, tak mi to príde ako také asi najviac... Rozumíš tomu asi nejlíp ze všech těch dílů? Dalo by sa povedať. Tým, že je tam tá africká, alebo ako tá vlastne kultúra, vlastne iná, pesničky, ktoré sú veľmi rytmické, tak... Já jsem poslouchal z druhé kanceláře, jak se to stříhalo, úplně neuvěřitelná hudba tam je, to je fakt skvělý. Chceme z toho udělat ideálně soundtrack. Dúfam, že vznikne nejaký remix, ale vlastne to mi príde ako fakt aj z toho duchovného hľadiska tým, že sa rozhodnú, ale možno zrovna Peter bol tam ako poslaný, ale že ide sa ako niekam do neznáma a vlastne tam doniesť to kresťanstvo, kde to možno ešte ako, že sú nejaké tie základy, ale nejak to možno uchopiť, tak to mi ako prišlo asi aj to vzdialenosťou najzaujímavejšie. Uh-huh. A něco z jakýhokoliv dílu, co ti jako fakt nějaká myšlenka, která tě duchovně zaujala, zasáhla? Nemám ako konkrétnu asi myšlienku, ale fakt má ako... Nebo příběh, nebo moment. Jasné. Tak príbeh určite Rudolf Maroš, to ako on sa zase individuálne sa venuje ľuďom, ktorí buď boli závislí, alebo sú závislí, sú na pokraji vlastne spoločnosti, tak on sa ich snaží ako zobrať do náručia. Naozaj je tá šanca plná ruka, ako sa tam o tom hovorí a vlastne tá organizácia sa nejako spomína, tak to mi ako prišlo, že tiež ako veľmi inšpiratívne, že tak dokáže sa celý odovzdať. Mě vlastně jako hrozně zaujala jako motto nebo myšlenka hned toho prvního dílu, který už teda premiéru má za sebou, ale že život křesťana je jediným evangeliem, který jako dneska lidi čtou. Je to úplně jako extrémně pravdivý, že všichni se na nás dívají, jo, on chodí do kostela, tak jak se chová, co dělá. Že to je vlastně jako, z to málo kdy uvědomujeme, jak moc vlastně jsme na očích a jak moc teda jsme my ti, kteří tu zprávu o tom Ježíši, o té víře jako předávají jenom tím, co dělají. Takže to třeba jako, je to drobnost, ale vlastně jako tohle mě jako dost zasáhlo. A nutí mě to nad tím vlastně jako přemýšlet. A tá skromnosť otca Ivana tiež ako vlastne fascinujúca sama o sebe. Takže... Právě, že to vlastně jako spolu jako úzce souvisí. Taková spíš zajímavost, dokážeš
říct, kolik bylo třeba materiálu, hodin nebo giga, něčeho na jeden díl toho seriálu? Plus minus, ono to je každého dílu asi jinak. Ja to tak ako, túto otázku dostávam docela často, či už presne na premiérach, kde si potom vznikne nejaká diskusia a tak. A ťažko sa to ako vlastne počíta, keďže nahráva sa samostatne zvuk, nahrávajú sa vlastne akoby tie udalosti na dve kamery väčšinou, takže to sekvenčné snímanie. Ale keď som to ako nejak tak počítal a sú to približne tie 3-4 natáčacie dní, tak to vychádza tak na približne asi 28 hodín čistého natočeného materiálu, z ktorého potom vlastne vznikne ako fakt, že nejaká 30-ka. Tak je to celkom zaujímavé potom, jak to treba byť, aby to bolo na... Hodně odpadu. Ale zase není, že všetko sa musí nejako prejsť, alebo nič nepríde na vníveč, jak sa hovorí, takže keď nejako niečo chýba, tak naopak sú potom nejaké možnosti, viaceré varianty, ako to doplniť. Takže tých 30 hodín je, alebo 28 je podľa mňa správne, že sa takto točí. Lebo to je proste dokument a zachycáva sa tá realita, takže súvisí to s tým. Jo. A proč bys v krátkosti ten seriál jako doporučil někomu, nebo komu bys ho doporučil? Ja možno odpoviem, že prečo by som ho odporučil a možno to, že komu. Mňa ako strašne vlastne baví na tom samotnom seriáli, že naozaj ukazujeme ľudí, ktorých nie je na prvú vidno, ktorí naozaj, ako sme sa bavili o tej skromnosti, že sú to tí piešáci víry, ktorí si proste každý ten krok ako nejak vydúpávajú a kráčajú a proste na tom svojom možno ako mieste, tam, kde sa ako zrovna nachádzajú. Ale nemusia o tom vlastne nejak veľmi hovoriť, lebo samo to o sebe hovorí, ale práve ten film slúži pekne na to, alebo my ten seriál vlastne ako sme teraz vytvorili, že vlastne ukážeme práve takých ľudí, ktorí naozaj robia tie veľké činy malými krokmi, ale keď to pomôže jednému človeku, tak to je to najviac. Moc díky. Díky vám, že jste se dívali. Zveme vás ke sledování celého seriálu Pěšáci víry a děkujeme, že se díváte.